kolegyne a kolegovia. Investície do zdravotníctva a vzdelávania prinášajú všeobecné zvyšovanie blahobytu obyvateľov rozvojových krajín a sú predpokladom trvalo udržateľného rozvoja všetkých spoločenských vrstiev. Považujem za veľmi smutné, že vnútroštátne rozpočty týchto krajín, ale ako aj rozvojová pomoc Európskej únie túto skutočnosť dostatočne nezohľadňujú a nevyčleňujú ani minimálnych 20 svojich výdavkov na zdravotníctvo a základné vzdelávanie. Plne podporujem požiadavku, aby sa základné vzdelávanie a verejné zdravie stali samotným základom rozvojových politík a aby v týchto oblastiach nedochádzalo k znižovaniu domácich výdavkov ani medzinárodnej pomoci. Komisia by v tomto smere mala bdieť nad účinným vynakladaním finančných prostriedkov na dosahovanie týchto cieľov v plánovaných miestach určenia a pre stanovené najviac dotknuté skupiny príjemcov. Ďakujem veľmi pekne.